Veľmi ma bolí to, že dávajú všelijaké filmy Ježíš ako dieťa, hej, a teraz robí tam zázraky Pán Ježíš. Neverte to, to sú bludy. To sú, proste ja to, ja z duchovného hľadiska presne viem, že to sú bludy, že to nie, také nemohlo byť a nebolo. A poviem prečo. Ja verím, že Pán Ježíš Kristus, on vedel, že kto je. Vedel, že mal súcit. Vieš, naučil sa plakať s plačúcimi, radovať sa s radujúcimi. Ale kým nešiel, kým neprežil to, že všetkú tú spravodlivosť treba naplniť Božiu, že sa nechal pokrstiť od Jana, nebol naplnený Duchom Svatým a potom nešiel na púšť do pôstu a do modlitev a pôstu 40 dní, nie jedol a nepil ničo, tak je napísané, tak dovtedy diabol proste ho neatakoval. Všimnite si, je napísané, z písma to viem, že mal milosť u Boha i u ľudí. Teda nebol atakovaný, nebol, proste nemal duchovné strety. Nemal duchovné strety. Ako náhle on vošiel do Jordána, ako náhle otec vysvedčil svedectvo o ňom, ako náhle on proste bol naplnený Duchom Svätým a potom išiel na púšť do modlitev a pôstu, výsledkom modlitby a pôstu bolo to, že vygeneroval, alebo jak to mám správne povedať, vyprovokoval diabla, že mu prišiel diabol v ústrety. Prišiel tam na púšť. A to je jedno poučenie. Ak sa budete modliť a budete bdieť, tak ako hovorí Pán Ježiš, zachránite svoje duše. Zachránite sa od rôznych ťažkostí, problémov života a tak ďalej. Vyhnete sa tomu. Ale ako náhle k tomu, tomu bdeniu, modlitbám, vy pridáte pôst, dostávate sa o jeden level vyššie, kde vyprovokujete duchovné moci temna. Oni vám vyjdú v ústrety, vy ich nemusíte hľadať. Oni vám vyjdú v ústrety a jednoducho proste, a tá, to je, všimnite si, ten boj, ktorý nastal medzi Pánom Ježišom a Satanom, bol mentálny boj. Neviem, všimli ste si. Tam nebolo, že diabol ho chytil a poťahal ho sem, alebo ťahal ho. Proste nie. Jednoducho, diabol sa ho nedotýkal, ale mentálne hovoril k nemu. Hovoril k jeho, proste k jeho vedomiu. A Pán Ježiš Kristus svojim vedomím správny, zaujal správny postoj, teda ten postoj, ktorý sa ľúbil otcovi, a nakoniec diabol musel odísť, lebo jednoducho neúspel. A keď Ježiš Kristus, ale okamžite už nastalo, už prestalo to, že mal milosť u Boha aj u ľudí, tam už prestalo, tam, kde nastáva duchovný boj, tak pozor, tam už proste prestáva to, že ľudia vás všetci budú chváliť, aký si dobrý chlapec, on pomôže, on mi vyniesie, ja neviem, nákup až na 7. poschodie a nič za to nechce. Proste tam už začína, teda prestáva tá milosť u ľudí. On ako náhle sa stretol tým Satanom a vošiel do chrámu, on prečítal slovo, a aj tomu sa vrátime, čo prečítal, a strátil tú milosť u ľudí a hnali ho, aby ho zabili. Rozumieš? Toto sa nikdy u neho nestalo. Preto ten duchovný boj je vlastne, preto človek musí zomrieť preventívne dopredu, že sa nesmie báť toho, čo príde. Neviem, dáva vám to zmysel. Lebo ak ty sa bojíš a povieš si, a ty máš rozum, ty máš úsudok, ty si vieš, doteraz nikto nič, doteraz som všade proste mal len otvorené dvere, úsmev a všade ma mali radi a teraz ma idú zabiť, čo sa to stalo? Chápete? A toto je to, keď vy sa dostanete o level, teda neberte to, že nejaká duchovná výška, že toto je
o level väčšia zodpovednosť duchovná, radšej to takto, takto nazvať. Prosím, rast. Áno, je to rast duchovný. A potom on jednoducho nepodľahol tomu tlaku, nepoddal sa tej nenávisti tých ľudí, odišiel spomedzi nich, ako keby sa nekúmel, niekam ich tam. Vošiel do chrámu a prvá vec, čo v chráme sa udiala, že tam bol posadnutý a začalo to tam metať a pán Ježiš ho tam vyslobodil a proste už tá moc Božia, tá autorita sa začala prejavovať. Ešte raz, ak nevstúpime vážne, veľmi vážne, do toho duchovného sveta, vieš, proste ako blázni Kristovi, vieš, ako to urobil Gedeon s tými 300 vojskami, jednoducho, proste oni museli, tí 300 vedeci, oni museli dopredu už zomrieť, už museli si povedať, proste sme odsúdení na smrť, proste tieto nás, ani narážni, keby nás opiekli, tak im ani nestačí, by nás požerali všetci. Proste bolo vidieť, že oni preventívne zomreli a dostali sa do takej fázy, kde uverili tomu, že Boh bude bojovať. A takto vlastne Pán Ježiš Kristus potom išiel až do konca toho svojho poslania a ono to sa zdalo, ako keby to išlo dole vodou s ním, rozumieš, lebo každý čakal, že hovorili, že už čakali, že už sa zjaví kráľovstvo Božie, hej. A nie kráľovstvo Božie sa zjavilo, ale ukázalo sa, že ho idú križovať, idú ho zabíjať. Proste nie nejaká sláva Božia, nie nejaké tieto...